Tisíce tón znečisťujúcich látok ročne vypustených do ovzdušia z dôvodu vykurovania v rodinných a bytových domoch. Tisíce respiračných ochorení spôsobených týmto znečistením. Tisíce ľudských zlyhaní z nevedomosti či ľahostajnosti. Tisícky dní zhoršenej kvality ovzdušia. Dokedy tento nastavený trend necháme samovoľne plynúť a dokedy si budeme vedome ničiť svoje zdravie? Jednotlivec to sám nezmení, ale príbeh nápravy sa môže u neho začať. Znečistenie ovzdušia prachovými časticami sa na území Slovenskej republiky pozoruje najmä v období zimy. V zime tie koncentrácie sú podstatne vyššie, v lete sú podstatne nižšie, pretože jak tie PM častice, tak benzoapirén má výrazný ročný chod s maximum koncentrácií práve v zimnom období, kedy sa deje to vykurovanie. Stačí nám tam pár desiatok zdrojov, pár desiatok rodinných domov, ktoré kúria tuhým palivom a dokážu behom niekoľkých dní pri takéto nepriaznivých rozprávových podmienkach tak zdvihnutie koncentrácie znečisťujúcich látok, že my musíme vyhlásiť smogovú situáciu. Dôvody, prečo vykurovanie v domácnostiach je významným zdrojom znečisťovania ovzdušia, je, že sa vykuruje tuhým palivom, to jest drevom alebo uhlím v zastaralých vykurovacích zariadeniach. Ako sú napríklad prehorievacie a odhorievacie kotly. Kým prehorievací kotol vypustí do ovzdušia rádovo stovky kilogramov jemných prachových častíc, pri automatickom sú to len jednotky kilogramov za rok. Je dôležité mať na pamäti, že nesprávnym prevádzkovaním negatívne ovplyvňujeme spaľovací proces, čo má za následok vyššiu produkciu emisií do ovzdušia. Ďalšou z príčin znečistenia ovzdušia je spaľovanie nekvalitných palív a spaľovanie odpadov. Znečistené ovzdušie mnohokrát nevidíme, necítime a preto si neuvedomujeme alebo nepripúšťame, že nám niečo hrozí. Ohrození sú najmä deti, tehotné ženy, starí a chronicky chorí ľudia. Pri výskyte závažnej smogovej situácie my všetci. Pokud jsme v hypotetické situaci, že máme dlouhodobé chronické kardiovaskulární nebo srdeční onemocnění, máme problémy, stresové problémy, ať už v práci nebo doma, tak se může stát, že to znečištění ovzduší přiloží to poslední polínko na oheň a bude to už moc. Takzvaná předčasná úmrtnost. Ten člověk zemře dřív, než by zemřel za normálních podmínek. Najproblematickejšie na Slovensku v spojitosti so znečistením ovzdušia sú jemné prachové častice. Vdýchnutím sa dostávajú do pľúc a následne do krvného systému. Dráždia sliznicu dýchacích ciest, môžu zvýšiť produkciu hlienov, narušiť samočistiacu schopnosť dýchacieho ústrojenstva. Tieto zmeny obmedzujú prirodzenú obranyschopnosť organizmu, čo sa prejaví zvýšenou náchylnosťou na vznik infekčných ochorení. Opakujúce sa akútne zápaly následne môžu viesť k vzniku chronického zápalu priedušiek, chronickej obštrukčnej chorobe pľúc s následným preťažením srdcovej komory s obehovým zlyhaním. Ich dôsledkom môže byť napríklad aj srdcový infarkt alebo mozgová príhoda. Jemné prachové častice sú karcinogénom prvej triedy, čo je dokázaný ľudský karcinogén. Prispievajú k vzniku rakoviny pľúc. Vykurovacie zariadenie na tuhé, kvapalné alebo plynné palivo v rodinnom alebo bytovom dome je malým zdrojom znečisťovania ovzdušia. Každý, kto prevádzkuje takýto zdroj, aj bežný občan, je povinný plniť požiadavky vyplývajúce z legislatívy. Inštalovať a prevádzkovať takýto malý zdroj znečisťovania ovzdušia možno len s právoplatným vydaným súhlasom obce, ktorá je príslušným orgánom ochrany ovzdušia. Prevádzkovateľ malého zdroja znečisťovania ovzdušia smie spaľovať len také palivo, ktoré je určené v súhlase. A ak tak nie je, tak smie spaľovať palivo, ktoré určuje výrobca zariadenia. Je zakázané spaľovať alebo spolu spaľovať odpad, druhotné palivá, to znamená palivá vyrobené z odpadov, hnedé uhlie energetické, preplástky, uholný kal, uholný prach,
a lignit. Smie prevádzkovať len zariadenie, ktoré je v súlade s požiadavkami technických noriem alebo iných technických predpisov. Je zakázané ich svojvoľne, konštrukčne a funkčne upravovať. Je povinný dodržiavať emisný limit pre znečisťujúce látky vypúšťané do ovzdušia, ktorý je stanovený tmavosťou dymu. Ak sa vám nepozdáva vo vašom okolí farba dymu z komína, rodinného alebo bytového domu, môžete písomne podať na miestny obecný úrad podnet na jeho prešetrenie. Ak príde prvý podnet na obec, obec upozorní občana na možné porušenie zákona a na to, že bude vykonaná kontrola pri druhom podnete. Zároveň ho upozorní na možné zdravotné dôsledky takéhoto správania. Pri druhom podnete obec odstúpi podnet inšpekcii a inšpekcia vykoná kontrolu, ktorá môže byť spojená aj s odoberaním vzorky popola alebo stieru zo spalín. Tieto vzorky budú analyzované a na základe výsledku analýzy, ak sa potvrdí, že bol spalovaný odpad, bude uložená pokuta formou priestupku. Výška môže byť až do 5000 eur. Dôležité je si uvedomiť, že napriek alarmujúcim zisteniam je vzniknutá situácia riešiteľná. Jedným z účinných riešení je si vytvoriť také podmienky pre bývanie, ktoré znížia potrebu tepla v dome. Podstatné pre potreby zníženia kúrenia v dome je jeho zateplenie. Hoci ide v skutočnosti o finančne náročný projekt, v konečnom dôsledku pri kvalitnom zateplení šetríme životné prostredie, ale aj prevádzkové náklady na vykurovanie. V prepočte to vychádza 50 až 60 % ročných nákladov na kúrenie a ohrev teplej vody. Dôležité je ale zateplenie všetkých častí domu, kde sú najväčšie úniky. Zamerať by sme sa mali na obvodové múry, otvory ako okná a dvere a samozrejme strechu. V súčasnosti trh ponúka rôzne zdroje tepla, ktoré môžu znížiť náklady na kúrenie. Zaručia lepší komfort kúrenia a sú jednoznačne šetrnejšie k životnému prostrediu. K čistejším formám vykurovania zo zariadení, v ktorých sa spaľuje tuhé palivo, patria automatické a spliňovacie kotly. V spliňovacích kotloch sa najskôr palivo spliní a potom sa spaľuje plyn. V automatických kotloch sa automaticky podáva zo zásobníka palivo do spaľovacej komory. Oba kotly sú vybavené riadiacou jednotkou, ktorá zabezpečuje optimálne prevádzkové podmienky pre horenie a tak minimalizuje množstvo škodlivín vypúšťaných komínom do ovzdušia. V prípade, že je dostupný zemný plyn, je dobrou voľbou čistejšieho vykurovania plynový kondenzačný kotol. Takýto kotol dokáže využiť zvyškové teplo zo spalín, to znamená spáli menej paliva oproti klasickému plynovému kotlu. Jednoduché a rýchle riešenie ponúka elektrické vykurovanie. Jeho najväčšou výhodou sú nulové emisie vypúšťané do ovzdušia v mieste umiestnenia zdroja, vysoká účinnosť vykurovacích zariadení, čisté vnútorné prostredie, žiadna starosť s prikladaním paliva a čistením kotla od popola. Čistejším formám vykurovania nepochybne patria tepelné čerpadlá. Sú to zariadenia, ktoré berú teplo z okolia, či už je to vzduch, podzemné vody alebo zemský povrch. A toto teplo odovzdávajú vykurovaciemu systému v dome. Pri použití 1 kWh energie vo forme elektriny na pohon kompresora možno získať 2 až 5 násobok energie na vykurovanie, ohrev teplej vody alebo v lete na chladenie. Teraz sa pozrime, ako pomôže výmena tepelného zdroja v domácnosti našej peňaženke, životnému prostrediu a v neposlednom rade nášmu zdraviu. Vždy je lepšie vychádzať zo skutočných čísel ako z modelového príkladu. To nám umožní kalkulačka, ktorú nájdeme na webovej stránke vykurovanie.enviroportal.sk v časti Modernizácia. Aktuálne v nezateplenej domácnosti využívame prehorievací kotol. Jeho účinnosť pri spaľovaní dreva je 55%. Výmenou starého kotla za nový spliňovací kotol s výkonom 15 kW, v ktorom spaľujeme výlučne suché drevo, zvýšime účinnosť vykurovacieho zariadenia na 90%. Nový kotol nás bude stáť 3000 eur. Rozhodli sme sa tiež zatepliť. Zateplenie domu nás vyjde na 24 190 eur a úspora primárnej energie dosiahne 30%.
Chceme požiadať o dotáciu z programu Obnov dom. Pri súčasných pravidlách môžeme počítať s orientačnou výškou dotácie 15 000 eur. Pred zmenami naše ročné prevádzkové náklady boli 1500 eur. Výmena vykurovacieho zariadenia a zateplenie domu nám prinesú zníženie ročných prevádzkových nákladov na 642 eur. V porovnaní s pôvodným stavom ušetríme 858 eur ročne. Zlepšíme si komfort kúrenia. Zároveň znížime emisie vypúšťané do ovzdušia, v dôsledku čoho chránime naše zdravie. Aké množstvo emisií vypúšťame komínom do ovzdušia závisí od nášho vykurovacieho zariadenia, jeho obsluhy, pravidelnej údržby a v neposlednom rade použitého paliva. Kúrme len kvalitným palivom. Ak je naším hlavným palivom drevo, pamätajme na jeho sušenie. Ak spaľujeme surové drevo, takmer polovica uvoľnenej energie z paliva sa spotrebuje na odparenie vody. Suché drevo má približne dvojnásobnú výhrevnosť než surové. Ochladzují plamen, předtím v podstatě tam nebyl žádný kouř. A když ten plamen ochladím, tak najednou nám vznikne tady nějaký kouř, což vizuálně můžeme vidět, řekněme, ty znečišťující látky. A to samé se nám děje v ohništi, když tam přiložíme mokré dřevo. Pri vykurovaní uhlím je nesmierne dôležité, aby uhlie obsahovalo minimálny podiel jemnej frakcie. Najlepšie týmto kritériám vyhovuje uhlie označované ako kocka alebo uholné brikety. V žiadnom prípade v týchto zariadeniach nespaľujeme odpadky. Vyhnime sa akýmkoľvek plastom, veľký pozor na chemicky ošetrené drevo. Toto všetko sa v ohni mení na nebezpečné látky, tie komínom putujú do vzdušia a každý z nás ich vdychuje do svojich plúc. Dostatočným prívodom vzduchu a optimálnou teplotou dosiahneme v ohnisku optimálne spaľovacie podmienky. Tým minimalizujeme množstvo znečisťujúcich látok vypúšťaných komínom. Pri krboch na začiatku, keď priložím palivo, potrebujem mať maximálne otvorený hlavne primárny vzduch, aby som dosiahol čo najväčší prívod vzduchu. Potom, keď už sa drevo rozhorí a už pekne horí, že už tam vidím pekné sité plamene v ohnisku, primárny vzduch sa uzatvára a hlavný prívod vzduchu je ten sekundárny a terciálny. A úplne uzatvoriť prívod vzduchu môžem až vtedy, keď v ohnisku už nie sú žiadne plamene. V kachlových peciach dám tú väčšiu dávku naraz a prívod vzduchu optimálne dať do tej otvorenej pozície počas celého horenia. Dostatočnú teplotu v ohnisku zabezpečíme správnou dávkou paliva. Tá je určená výrobcom. Nemusíme preto obmedzovať prívod vzduchu pre utlmenie výkonu zariadenia, čo by viedlo k vyšším emisiám. Nezabúdajme však aj na čistenie a údržbu vykurovacích zariadení. Tá je dôležitá aj pri dymovodoch a komínoch. Pravidelným čistením predchádzame vzniku požiarov, zhoršovaniu odťahu dymu komínom, zvýšeným nákladom na dodatočné servisné úkony, ako napríklad frézovanie komína, a v neposlednom rade zhoršeniu znečisťovania ovzdušia. Legislatíva určuje lehoty na čistenie komína. Pri vykurovacích zariadeniach na tuhé palivo s výkonom do 50 kW platí vyčistiť komín, dymovod raz za 4 mesiace. Nebuďme ľahostajní ani k sebe, ani k svojmu okoliu a zaujímajme sa o to, čo vypúšťame z komína. Kúrme tak, ako by sme chceli, aby kúril náš sused.